Motivačné sračky, ktoré ti v biznise nijak nepomôžu. Počuj, ak ti niekto tvrdí, že budeš lepší obchodník tým, že si zlomíš šíp na krku, prebehneš cez horúce uhlíky v rytme pesničky Žijeme len raz, budeš pritom žonglovať s knižkami od Kiyosakiho, tak ti garantujem jedno. Si prijatý do cirkusu Humberto. Ja viem, dnes je moderné robiť motivačné rituály. Lámať šípy na krku ako Achilles pri Troji, tancovať po uhlíkoch jak osa na bombóne a hučať jak pavián po 2 ristretách alebo si jebať do hrude jak vlk z Wall Street. Ale úprimne, klienta nezaujíma, či si zlomil šíp na krku, ale či tvojimi radami mu nezlomíš jeho krk. Ani ho netrápi, že si prešiel po horúcich uhlíkoch. Jedine ak je to na spoločnej grilovačke po fľaši Jacku. Ja po uhlíkoch chodiť nemusím. Ja chodím po tenkom ľade už len tým, že tvorím tento obsah. Tak sleduj ďalšie biznisové facky.